Takže čus, zdravím všetkých fanúšků Snurunnera a taktéž tých, ktorí máte rádi Playman.cz. Mám tu pro vás po cca 3,5 týdni môj vlastný pohľad na hru Snurunner, ktorú som celé 3 týdne sa snažil co najvíc ukázať vám na mojom YouTube kanáli v timelapse let's playoch, aby ste všetci, tí, ktorí mňa sledujete na YouTube, aby ste videli, jak tá hra vypadá, co obsahuje, co je plus oproti Mudrunneru, co je mínus proti Mudrunneru. A aby ste hlavne vedeli, či sa vám tá hra oplatí kúpiť, alebo neoplatí kúpiť. Každopádne, nebudem to ďalej obkecávať. Vrhneme sa na prvú vec, ktorú si všimnete hneď, jak začnete hrať. A to je grafika. Co sa týka grafiky hry, tak u vozidel grafika je o dosť lepší než u vlastne predchodcu Mudrunnera. Co sa týka krajiny, tak u krajiny je to taktéž lepší než u toho Mudrunnera, nakoľko tvúrci vylepšili fyziku vody, takisto aj co sa týka animácie vody, animácia blata je zas o nieco lepší, takisto textúra blata oproti Mudrunneru je trošku niekde inde. Co sa týka fyziky, ešte keď porovnáme tie pluse oproti Mudrunneru, tak u Mudrunnera bylo celkem akože, bylo to také, že chvíľkama tá fyzika byla fajn a chvíľkama byla zase o ničem, že niekde ste sa zahrabali v hlubokém blate, niekde ste sa zase nezahrabali v hlubokém blate. Tady to záleží od toho, jak máte mokro. V prípade, že by nepršalo, tak máte také blatko, ktoré sa ešte jakž tak dá prejet. Jakmile vám začne pršať, tak už bohužel ste trošku, dá sa povedať, že poviem tak neslušne, v prdeli. A už proste máte problém niekde prejet, máte problém sa niekde dostať. No a už potom to blatečko robí svoje. Tým, že tu sa týka vlastne grafiky celkovo krajiny, tak musím pochváliť, hodne sa mi ľúbi slunko, jak je spravené oproti Mudrunneru. Ale je to slunko také reálnejší, že keď aj zapadá alebo vychádza a pridívate sa prímo do neho, celkem krásne reálne spracované, ľúbi sa mi to. S tým, že co sa týka grafiky krajiny, tak krajinka ako stromy, tráva, všetko je o mnoho krajší oproti Mudrunneru. S tým, že aj voda, jak som říkal, tam má krajšiu animáciu. Dá sa povedať, že není už tak blbie spravená, že by vám začakala celé auto, aj keď nevletíte do tej vody celý. Tak jak to bývalo u Mudrunneru, že chvíľkama sa stalo, že niekde ste pacli a už tá voda byla na celém aute. S tým, že co sa týka ešte dá sa povedať, že tých krajinek, tak disponuje táto hra troma, dalo by sa povedať, že štátma, keby ste tak mal nazvať, tri štáty alebo tri oblasti, a to je konkrétne oblasť Michigan, což je vlastne Amerika, kde máme takú počátečnú amatérskú mapku, kde sa dá všetko celkem v pohode prejet. Ďalej tu máme Smithvillskú hráz, což je vlastne krajinka, kde je to už trošku také hardkorovejší a už to blato je tam také horší. Už sa tam, není to také úplne jednoduché sa tam prebrodiť všade. Musíte potom vymýšľať rôzne trasy, aby ste sa dostali mimo nejakého hlubšieho blata.
Ďalej tu máme ostrovní jazero. Ostrovní jazero je oblasť, ktorá proste je na tom o mnoho horší oproti Smidlovské hrázy a Černej rieke. Táto oblasť je komplet celá pod vodu. Znamená to, že furt sa brodíte niekde nejakýma močárama, nemáte poráne nikde žiadny oný, žiadny nejaký pevný podklad, kde by ste mohli proste fungovať na nejakých cestných pneumatikách, což je potom problém, že musíte buď už si dať univerzálne, alebo v prípade, že sú dostupné offroadové. Co sa týka ostrova Drummond, ostrov Drummond je ešte hardkorovejší a na ostrove Drummond som našiel niektoré oblasti, kde bez navijáku to vôbec neišlo. Sú tam oblasti, kde proste bez použitia navijáku nemáte vôbec šancu fungovať. Ďalšiu oblasť máme Aliašku. Aliašku nemám komplet celú prejitú, lebo to sa nedalo stihnúť všetko. Lebo človek si musí nejaké zakázky porobiť, aby sa dostal do tej ďalšej oblasti. Ale co sa týka tej Aliašky, tak na Aliaške je krásne spravený sneh, fyzika snehu taktiež celkem pekná. Najmä tá textúra toho snehu je úplne super. Si zoberieme Hamra. Na Aliaške sa mi ľúbi jedna vec. A to tá, že na Aliaške sa ukazuje perfektne, jak je spravená fyzika hry. Čiže kde máme led, tak auto stráca kontrolu. A kde je hlubší sneh, tak je zas problém sa proste prehrabať. Což sú tu úseky, kde som našiel zamrznuté rieky a jazera a sú úseky, kde je zase tekúca voda. Takže není to také, že by ste len létali po snehu, ale je to aj nejaký ten led, nejaké tie blatové oblasti, což zistil som aj počas toho, jak som prechádzal tieto krajinky, tak v tejto zamrznutej Aliaške je to blato, dá sa povedať, že lepší sa dá prebrodiť než v Michigane alebo na Taimíri, kde proste tá zima není. Ľúbi sa mi, že to tak spravili, že aj cez zimu, keď niekde máte blato, tak to blato cez zimu není také jak cez leto. Cez leto je také horší, je ličí a horší sa prejíždia. Cez zimu je také tvrdší to blato, to je tá výhoda. No, další vec, ktorú bych ešte na Aliaške chcel, dalo by sa povedať, že vypichnúť v tom dobrém slova zmysle, je to, že fakt na ten snehu, ako je pravda, že niekto by používal snehové reťaze, ale na sneh sú najlepší aj tak títo offroadové gumy, títo do bahna, co sú. S tým, že môžete si všimnúť, že ve snehu dá sa prejet, síce sa brodíme, ale nejak jakž tak sa dá ešte prejet. S tým, že v oblasti toho snehu sa mi ľúbi, že zostávajú aj kolaje a taktiež dokážeme vozidlo krásne zašpiniť od snehu, pneumatiky zašpiníme od snehu. S tým, že co sa týka ďalšej krajinky, což je vlastne Tajmír. Tajmíry mám tiež iba jednu mapku prejdutú, pretože tie ďalšie mapky, neviem, či sa úrovňama odemykajú, alebo zakázkama, ale zdá sa mi, že zakázkama. Takže musíte si porobiť nejaké zakázky, aby ste sa mohli dostať do tých ďalších mapek. Na Michigane tam nepotrebujete robiť zakázky, aby ste sa dostali do ďalších oblastí, tam už automaticky sa môžete tam dostať. Najhoršie je to na Tajmíri a na Aliaške. Tam si musíte porobiť zakázky a teprva niekam môžete sa dostať. S tým, že co sa týka Tajmíru, na ten sa ideme teraz podívať, ten vám ukážem. Neviem, či na Tajmíri nemám nechať toho aj gaza. Zdá sa mi, že áno.
ale pro istotu si Hamra schováme. Co sa týka Tajmíru, tak Tajmír je ruská krajina. Je to krajina, ktorá disponuje hodne blatem. Je to hardkorovejší blato než v Michigane. A sám som zistil, že na Tajmíri je to o mnoho ťažší, než keď by ste mali jezdiť v Michigane alebo na Aliaške. Ne, nemám tu gaza. Abo mám? Asi mám. Nevadí. Každopádne dá sa povedať, že co sa týka toho Tajmíru, tak v Tajmíri je hodne tež blatových častí. Sú tu aj nejaké výjazdy do kopcu, sú tu nejaké bažiny, ktoré proste sa ťažko prechádzajú. S tým, že nemám prejdute všetky tie mapky, ale keby ich prešiel všetky, tak by sme videli, jak to vypáda. Ale základ máme, že vidíme aspoň na tej prvej zatopenej oblasti, jak to vypáda a co vlastne tady máme, čím disponujeme. S tým, že co sa týka vlastne další veci, ktorá je takú pozitívnu stránku hry, je to, že v Mudrunnery sme mieli iba zakázku typu, tady máš pilu, tady si nabereš drevo, dovezeš to hentam. Tam to vyložíš, končíš. U SNURUNNERa máme tú výhodu, že SNURUNNER nám poskytuje vícero druhú nákladu. Či už povezeme kontajnére, alebo povezeme nejaké drevené desky, alebo povezeme sudy z naftu, alebo povezeme náhradné díle, povezeme nejaké nosníky, povezeme nejaké ešte kontajner s nejakým nebezpečným nákladem. Je tu, tých nákladu je tu hodne. A výhoda je, že rôzne po mapie si môžeme ponachádzať prívese, alebo v prípade, že ten prívies nemáme najdutý, tak si môžeme prívies zakúpiť. A to si môžeme buď zakúpiť prívies alebo návies. To vám ešte v rýchlosti ukážem, že môžeme si na vozidlách vlastne upravovať rôzne veci, to si ešte ukážeme na rôznych nákladiákoch, ktorý ma tu disponujem. Konkrétne ich mám včul presunuté na Aliaške. Ale tady tento vlek sme si napríklad našli, tento prívies. Ale máme tu aj obchod, kde si môžeme samotný prívies alebo návies zakúpiť. Keď dojdeme na značka Stredňáke, máme možnosť si zakúpiť nejaký ten valník. Kto nechce jezdiť s nákladákama a rád jezdí len s offroadem, tak má možnosť voziť náklady vlastne s prívesem a buď to maličky na jeden náklad, což tady v tejto hre oproti Mudrunneru, kde sme mieli jednotky v drevách, dajme to, mieli sme 4 body, bylo 6 drev, 4 dreva byli tu už 2 body, jestli sa nemýlim, tak tu nám máme jednotky nákladu. Máme, dajme tomu na terénny válnik, dáme 2 jednotky nákladu, což vlastne sú 2 palety. U terénnej cisterny máme zase určite palivo, u malého valníčku máme len jednu paletu, môžeme odvesť. Což je to výhoda, že nemusíme, oproti Mudrunneru, nemusíme voziť náklady len s nákladiákami. S tým, že to si ešte ukážeme, ja zeberiem nejaký nákladiák a ukážem vám, co môžeme všetko si vlastne k nákladiáku dokúpiť. S tým, že ideme sa podívať do samotnej garáže a najskôr, než si ukážeme úpravy a rôzne ďalšie vychytávky, tak ja sa presunem do Aliašky, kde mám väčšinu vozidel v garáži. Tak si ukážeme aj obchod. Sú vozidlá, ktoré si musíme najskôr si ich musíme nájsť na mape, až potom si ich môžeme zakúpiť.
Ale sú vozidlá, ktoré si môžeme proste zakúpiť hneď bez problému. Tady máme napríklad Chevrolet CK 1500, ktorý dostaneme hneď na začiatku. Potom si môžeme nájsť utopený v bažine Chevrolet Kodiaq. Vy si môžete všimnúť, že aj módy už fungujú, ale ja ich zatiaľ nepoužívam. A do budúcna mám v pláne ich používať. Dále tu mám nejaký Ford CLT 9000, ktorý sme si našli v bažine. Dále tu máme CMG, ktoré sme si na začiatku našli. Nejakého Hamra, toho som na Aliaške našiel. Freestara, toho máme na začiatku pri garáži. No a další vozidlá, ktoré buď si objavíme, alebo si ich môžeme zakúpiť. S tým, že väčšinu vozidel, ktoré tady vidíte niektoré, tak som ich ponachádzal. Našiel, opravil, dovézel do garáže a už som si ich mohol upravovať. S tým, že väčšina vozidel týchto, napríklad tento Western Star, byli pokazené, byli bez nafty, byli pokazené, takže sme si dovezli opravné body, dovezli sme si palivo a tým pádem sme si to vozidlo pekne spojaznili a majiteľ, nakoľko už to vozidlo nechcel, tak nám ho prenechal. Sú tu aj také zakázky, kde vozíme rôzne poškodené vozidlá majiteľom, pretože majiteľ niekde skončil v nejakej bažine, tak my sme vlastne mu to vozidlo dovézli a on buď to vozidlo chcel, alebo ho už nechcel. V prípade, že ho chcel, tak vozidlo zostalo majiteľovi. V prípade, že povedal, no keď ste si to vozidlo opravil, tak si ho nechajte. Takže sme tým pádem nejaké tie vozidla nazbírali. No a co sa týka úprav vozidel, keď už sme pri tom, tak máme tu možnosti vylepšiť si motor. Tady napríklad máme silnejší motor na Hamra už. S tým, že úpravy majú vplyv na výkon, lomeno hmotnosť, na odolnosť, na spotrebu paliva. A tady zároveň máme ešte aj ukázané, co máme nainštalované na vozidle. Čiže máme sériové tlmiče, máme pneumatiky o veľkosti 35 palcov a ešte k tomu do bahna. Ďalej máme prepínateľné 4x4, což u niektorých vozidel máme 4x4 alebo 6x6 uzamknuté, takže si ho nemôžeme vypnúť, zapnúť. Diferenciál máme inštalovateľný, takže si ho môžeme si nainštalovať uzamykanie diferenciálu, což máme, že si môžeme uzamykať diferáky, ale máme to zatáť ho nemáme nainštalovaný. S tým, že tuto, co sa týka výkonu a hmotnosti, tak čím lepší hodnotení, tým lepší stroj. Takže tu máme A+, a ešte keby sme mali, tuším, S-ko, tak to je najlepší B-čko a zase k tomu najmenším. Môžeme si ďalej vymieňať prevodovky, zvýšení podvozku, ďalej tu máme pneumatiky rôzne, či už univerzálne, do bahna, alebo s retazama. Ďalej tady môžeme si dať navijáky. Sú tu navijáky, ktoré fungujú s naštartovaným vozidlem a sú tu navijáky, ktoré fungujú bez naštartovaného vozidla. To je konkrétne autonómny naviják, ktorý v prípade, že sa prehodíte s vozidlem a máte zhasnutý motor, tak sa môžete ešte niekde uchytiť u nejaký strom a nemáte problém sa prevrátiť na kolesa. Ďalej mám nejakú rezervu, to je ten uzamykateľný diferenciál, plus si môžeme na vozidlo montovať strešné nosiče alebo tzv. Šnorchel, což je vlastne zvýšené sáni, aby sme mohli ísť do hlubší vody. Ďalej tu máme ešte vizuálne vylepšenia, což tady máme nejaké pridanie majáku, nejaké pridanie klaxónu, môžeme si zaplachtovať kufr, slnečnú clonu si dať, môžeme si upravovať nárazníky predný, môžeme si upravovať zadný, predný nárazník si môžeme dať druhý, na strechu si môžeme dať hmovky alebo strešný nosič, no alebo si tu môžeme vymeniť aj disky a v poslednom rade si môžeme vymeniť farbu. Môžeme si pekne nafarbiť stroj podľa dostupných fareb
alebo farebných kombinácií. Co sa týka nákladných vozidel, tak u nákladných vozidel máme úpravy trošku rozšírenejší. Máme tady motor, prevodovku, zvýšení podvozku, pneumatiky, navíjak. S tým, že u nákladných vozidel navíjak není taký navíjak, ktorý by fungoval s zhasnutým motorem. Tam sú všetky navíjaky závislé od naštartovaného motoru. Keď nemáte naštartovaný motor, nemáte šancu sa navíjakovať, takže keď sa prehodíte s nákladným vozidlem, samého už neprehodíte. To je ten problém. Musíte si dovesť ďalší nákladiak a s tým si prevrátiť do prevozidla alebo sa vrátiť do garáže. Takisto u nákladných vozidel môžeme používať rôzne zvýšené sáňa, tzv. Šnorchel. No a co sa týka nadstaveb, tak tu máme rôzne nadstavby, ktoré sú dôležité pri plnení zakázek alebo pri pomoci pri plnení zakázek, což stáva sa niekedy, že je tu už fyzika spravená tak, jak v Mudrunneri, že sme sa prevrátili na bok, uvoľnilo sa nám drevo, museli sme si ho sami naložiť. U SnewRunnera to máme zase tak, že vezeme palety, palety sa nám orgurtňujú tým, že sa my prevrátime na bok. Máme na to buď takýto žeriav, alebo máme žeriav, ktorý máme prímo na ráme a za rámem, teda za žeriavem máme naložené buď bočnice, bočnicou nadstavbu, alebo môžeme mať zatáhačem návies. To vám môžem ukázať. Si môžeme takto pekne dať žeriav a za tým ešte môžeme tahať úplne bez problému návies. Návies a prívies si ukážeme. Ideme ven z garáže s tým, že u tých nákladných vozidel máme takisto u vizuálneho tuningu máme nejaké blatníky, máme tam slnečnú clonu, môžeme si dať klimatizáciu, majáky, nejaké parkovacie svietla, alebo predný nárazník si môžeme dať lepší, aby to lepšie vypadalo, alebo mielo lepší prejaznosť. Tady máme ďalšie nejaké rôzne špeciálne výfuky si môžeme dávať inačí a takisto disky si môžeme dávať inačí. Ale presuneme sa k tému nákupu prívesu, aby sme si to ešte ukázali. Takže v oblasti tých prívesu a návesu máme tady taktéž návese na rôznu prepravu, máme tady valníkový, cisternový, podvalník. Všade vidíte, jakú to má kapacitu, koľko. A vidíte, že môžete pekne mať návies a k tomu žeriavek. Kto chcete, nemusíte si nakládať automaticky, dá sa automaticky nakládať. A dá sa nakládať prímo žeriavem, že náklad vám vlastne dajú na rampu a vy si to už žeriavem sám naložíte. Títo úkony aj také rôzne veci ste mohli vidieť v Let's Playoch. Aj môžete do budúcna vidieť, takže kto by ste byli zvedaví, ako to konkrétne vypadá, tak môžete navštíviť môj YouTube kanál a tam si nájsť celú sériu z SnewRunnera, kde dorábiam zakázky a fungujem. Máme nejaké ešte znížený návies a také veci na prepravu vozidel, aby sme si mohli nejaké náchvejaky prevoziť. Robustný návies, takže ako keď máme nejaký pokazený stroj, naložíme ho na návies a fungujeme. Co sa týka ináč ešte tých map, tak z mapy na mapu nemusíme prechádzať len tadyto cez G-čko, že vlastne preklikneme sa na druhú mapu. Lebo keď sa preklikávame na druhú mapu, musíme mať vozidla v garáži a bez sklade vozidel. Ale v prípade, že chceme mimo toho prejsť na druhú mapu, tak tu máme rôzne tunely. Prejdeme cez tunel a sme hneď v druhej krajine. Už sme v druhej mapke vlastne. S tým, že keď chceme prejsť z oblasti Michigan do Aliašky alebo do Tajmíru, tak musíme prechádzať vždy tadyto cez G-čko a potom sa portnúť do samotnej garáže. Co sa týka
ešte taký, dalo by sa povedať, že mínusu hry, tak jedna vec, ktorá ma trošku sklamala oproti Mudrunneru, je tá, že navíjak si môžeme uchytiť kdekoľvek chceme na vozidle. Čiže môžeme si uchytiť navíjak tady, môžeme si uchytiť navíjak tady, môžeme si uchytiť navíjak vzadu. To je vec, ktorá ma trošku sklamala, že keď už máme ten navíjak, tak by sme mali mať ten navíjak proste len tam, kde ten navíjak máme. Čiže keď máme navíjak vpredu, uchytíme sa len a len vpredu a dokážeme sa len prednú časť utáhať. Bohužel, tvúci to nevyladili a ešte furt je to takisto ako u Mudrunneru, že keď zapadnete, môžete sa chytiť obok a bokem sa bez problémov vytáhnete, môžem vám to ukázať. Čiže tu, tam kde ani nemáme navíjak, tak tam sa dokážeme navíjakovať. Ale jedno veľké plus, zase naopak, je interiér a grafika interiéru plus zvuky vozidel, což každé vozidlo má svoj zvuk, s tým, že každý motor má svoj originál zvuk, co sa týka porovnania oproti nejakej V6 a V8, tak je tam dosť veľký rozdiel. To isté aj u rôznych vozidel je rozdiel, že dajme tomu poviem, príklad táto Taiga má inačí zvuk motora, Kras má inačí zvuk, dal nejaký ten Voron, alebo nejaké ďalší vozidla, Azov, všetky tie vozidla majú úplne inačí zvuk. Je to kvôli tomu, že v realite to taktiež je rozdielné, takže je to aspoň tak reálne spravené. Co sa týka ešte hodnotenia hry, tak celkem príjemne mňa prekvapilo, co sa týka kooperačného módu, že v kooperačnom móde môžeme používať vozidlá druhých hráčov. V prípade, že hráme kooperáciu s druhými, tak my im môžeme pomáhať, robiť zakázky a zároveň nemusíme používať svoje vlastné vozidlo. Výhoda je v tom, že poviem príklad, máme nejaké slabšie vozidlá, sme dajme tomu poviem príklad level 1, což F4 si zobrazíme svoj level. Ja osobne som už level 10, s tým, že robíme zakázky, tak si postupne zvyšujeme level, díky čemu si môžeme kupovať lepšie vozidlá, máme lepšie vylepšenia. Odemykáme si nové pneumatiky, nové úpravy vozidla a taktiež si odemykáme další zakázky a další oblasti. Dalo by sa povedať, že co víc ešte k tomu dodať. Máme tady aj, dalo by sa povedať, že zakázky rôzne. Máme tady rôzne vedľajší zakázky. Abych na ne nezapomněl, u vedlejších zakázek si dokážeme získat aj nějaké vozidlo. To jsou nějaké, že někde nějaký nákladák utopený, nějaký jeep utopený a my máme za úlohu ten jeep dovést, alebo ten jeep máme len opravit a už nám zostane. Co se týká ještě těch zakázek, tak mohli jste si všimnout, na začátku, keď som robil map Michigan, keď som začínal na Michigane, na Černej rieke, tak tam byla krásna animácia, že keď si postavíme most, tak ten most sa nám reálne, pekne v reálnom čase začne ten most skládať a my ho môžeme ten most už potom používať. Co sa týka ešte nejakých tých zakázek, tak u tohoto vozidla sa mi zdá, že to nebylo a je to. Tak máme tady zakázku s seismickým vibračným modulem. Je to zakázka, kde jezdíme po mapie a snažíme sa nájsť místo, kde by bylo vhodná ťažba ropy. Je to také trošku zaujímavé sa po tej mape pohybovať, lebo koľkokrát vás to pošle do nejakej ultra
super bažinky, kde potom zostanete zakopaní. No a co sa týka ešte mapy, tak na mape si môžeme všimnúť, že máme rôzne skladiska, kde si môžeme vyzdvihnúť náklady, ktoré treba. Dajme tomu, na pile máme len drevené desky. Tady máme továreň, kde máme rôzne cihly a také veci. Na ropnom vrte, tam si môžeme zase vyzdvihnúť naftu, alebo aj na benzínke si môžeme vyzdvihnúť súdy z naftu. Ve skladiskách máme, dajme tomu, cihly, alebo nejaké kovové trámy. S tým, že tady si môžeme všimnúť, že tady je treba postaviť most, tak si tam dovezeme materiál, to je vlastne vedľajší zakázka. Ktorá to je? To není ona. Doporučujeme vožlo s jeřábem. No, tak to. Vidíte, tady je treba zase jeřáb. Takže, každopádne, za mňa, kebych mal túto hru ohodnotiť, tak určite sa oplatí si ju kúpiť. A najmä kvôli tomu, že v kooperácii je to celkem sranda, tak ako Mudrunnery. A hlavne je to zaujímavejší. S tým, že co sa týka ešte, abych nezapomnel, navigácie, tak si môžeme navigáciu takto pekne dať na vícero bodu. V prípade, že chceme presnejšiu navigáciu, tak si dokážeme navigáciu takto pekne upraviť, aby sme išli priamo po tej ceste, kade chceme jet. Aby nás to priamo navigovalo, že pojedeme po tejto ceste a dostaneme sa, poviem príklad, sem. S tým, že čo sa týka tých cest, tak máme tu rôzne kameňopády, ktoré nás zabraňujú prejet cez cestu. A my si tam musíme dovezť nejaké náhradné díle, ktoré nájdeme v servisnom stredisku. A tí nám už vlastne pomôžu ten kameňopád zlikvidovať. No, ode mňa to bude asi pro túto recenziu všetko, aby tá recenzia nebyla zbytečne dlhá. Kto by ste byli zvedaví na rôzne detaily ešte ohľadne SNURUNNERA, tak si podívajte moju Let's Play sériu, kde je vidieť všetky postupy v zakázkach, co som robil v zakázkach, jak som odhaloval mapu, s tým, že mapy sa odhalujú jak v SNURUNNERY, takže musíte nájsť nejakú, tady sú konkrétne vieže, tam byli vlajky. Takže, co by ste ešte do detailu chceli vedieť, tak kľudne napíšte do komentáru. Ja vám dokážem ešte povedať, co a jak. No a, kto by ste vizuálne byli zvedaví, tak som už povedal, idete na môj YouTube kanál Záhorák Pajo, kde nájdete celú komplet Let's Play sériu ze SNURUNNERA. Ode mňa to bude pro túto recenziu všetko. Ďakujem Playmanovi za možnosť robiť recenziu na túto super hru. Taktož ďakujem za preskyt verziu, na ktorú ste videli aj unboxing. No a co by si dodať? Každopádne, offroadu zdar a keby ste nevedeli, kde si môžete túto hru zakúpiť, v popise máte linky na obchody, kde sa táto hra dá zakúpiť. Takže ďakujem za pozornosť, že ste to vydržali. Dostanovi, tak mi odebírajte. A tešte sa na ďalšie hry, takže majte sa a čau čau.